Poviem vám paru faktov o tejto atifickej plantovej hale s výmerom neuveriteľných 1041 betónových štvorcov. Fakt číslo 1. Máme tu zvetrávak, na zvetravaku, na zvetravaku, na zvetravaku, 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 zvetravaku. Samý zvetrávak je to. Takže stabilita je tam písať. Fakt číslo 2. Za bežných okolností plánujeme semka dole, ale pri tejto morbidnej hale, keďže je taká široká, španujeme strechu tam hore a bočnú stenu sem dole.